Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dnes by som vám chcel predstaviť a otestovať akumulátorovú multifunkčnú frézu na X20V akumulátory. Má otáčky 10 000 až 30 000, upínacie klieštiny 6 až 8 mm. Tu je vidieť, že má 3 základne vymeniteľné a ostatné príslušenstvo má Ready to Connect pre smart batérie, ktoré nemá, no. Má 30 000 otáčok maximálne, maximálna hĺbka frezovania 40 mm a upnutý nástroj 35 mm. Pozrieme sa bližšie. Freza je balená v kufríku Parkside Performance. Zabudol som to najhlavnejšie povedať. Má brushless motor. Bezuhlíkový. Takto vypadá tá základňa, hlavná základňa a drážkovanie a podobne. Takto sa otvára, je tam taký rýchlo systém samotnej fréze. Má tlačítko odblokovania, zapnúť a týmto tlačítkom volíme medzi 6 rýchlosťami. Tu má zaistenie vretená, musíme si natočiť, aby to bolo vidieť. Je tam dierka v tej hriadeli, tak si to musíme natočiť a vtedy si to zaistíme. Predmontovaná je 8 mm freska. Neviem, či mi pôjde von. Ani nie, to musím skúsiť neskôr. A dodaná je k tomu ešte 6 mm freska, ktorá je netradične strčená do otvoru tým konusom dole, takže jej ide strašne ťažko vybrať. To som už predtým skúšal. Hlavná základňa má upnutie na paralelný doraz, ktorý sa vlastne upína buď z jednej alebo druhej strany. Pôvodne tu bola táto plastová matica namontovaná jedna, ale druhá mi tam lietala v tom kufríku, nevedel som, kde ho mám pridať. Takto sa vlastne odsadza ten paralelný doraz vodiaci. Tu je matica, nepotrebujeme žiadne kľúče a podobne. Tu má plastovú vodiacu platničku. Tá podľa zvuku zrejme bude ešte znútra profilovaná. No. Je tu hĺbkový doraz so stupnicou. A ešte je tu jemné nastavenie hĺbky, je tu revolverový doraz, má aj označenie v milimetroch 0, 5, 10, 15, 20, 25 mm. Má také malinkaté ručky, no také detské, no, ale táto vrchná časť, tá je pogumovaná. Zhodím tento hĺbkový doraz. Hneď prvá vec, čo ma zaujala, toto tu vypadá ako na osadenie kopírovacieho krúžku. Ten v sade není dodaný. Dúfam, že ich to v Lidli, Parkside alebo kde napadne, že nezostanú len pri tomto jednom kufri, ale že budú sa tam snažiť minimálne dodať kopírovací krúžok, čo je výborná vec. Kto to pozná, tak vie, o čo ide. Zatiaľ vypadajú tie stĺpiky ako brúsené, prípadne leštené. No. Čo bola tá 1200W fréza, ktorú som neskúšal, lebo ktorá sa mi už v obchode neľúbila. Náhodou som mal v rukách takú rozbalenú. A tá mala stĺpiky vodiace, vypadalo to ako z nejakého hrubého pozinku. Tu je zaisťovacia páčka na zaistenie samotnej frézy. Tu je, tak toto stlačím, tu si zaisťujeme vlastne výšku. Čo k tomu ešte k tejto základni, to je asi všetko. Potom tu máme ešte takúto ľahkú plastovú, tá je celoplastová základňa. Tu vkladáme, otvoriť,
túto ozubenú časť sem. Tu si môžeme výškovo, to som asi až moc hlboko dal, ani to nechce, aha, výškovo nastavovať. A keď tu mierne zaistím, ako to pôjde, žiadne. Tu vidím prvý problém, že túto to má veľkú vôľu. No a hrubé nastavenie, samozrejme, samotná fréza, tu má nejakú stupnicu v milimetroch, tu je nejaká cudzokrajina. A no takto sa to tam má vsunúť, takto zaistiť, áno. Tu je matica pre odsávací adaptér, ktorý takto správne tam ide a zaistí sa tou maticou. Takže ono to bude celú zavreté, to môže byť celkom fajn. Toto je nástavec hodný na čo viem, ohraňovanie a na také ľahké veci, že kde máme vodiace ložisko a kde nám vlastne určuje dráhu frezovania vodiace ložisko. Tak to je taká ľahká. Ale toto, že to výškové... To tam akože čínsky chlapci mohli trošku lepšie. Tuto by možno, že nejaké podložky pomohli. Ale to tam mohli už oni dať z výroby, že... No ale výškové nastavenie drží. Ešte k tomuto ďalšiemu nastavcu. Ten je nastaviteľný uhlovo. Pozrieme, aká tam bude presnosť. No, ten tam ide dosť tuha. No, tu je to lepšie. Tu. Zďaleka nie je taká vôľa. Ako. Tam je aj nejaká možnosť nejakej presnosti nastavenia výšky. Takisto sa zaisťuje touto páčkou. Toto vypadá, že je to kovové, nejaká zliatina asi hliníka. Držiak toho podstavca je z hrubého plechu, neviem, nejaká 2,5. Z boku máme stupnicu od 0 do 45 stupňov. Tá je z jednej strany. Takže my si môžeme takto nakloniť tú frézu. Na to je to tu uspôsobené. Vlastne aj do druhej strany nám to niečo ide. Tak to by mala byť 0. Tu ide ešte, ide vlastne, ja neviem, koľko to je, do 30 stupňov na druhú stranu. Ono to mierne prekrýva, tá matica. Tu je takisto plastová podložka z tejto strany profilované, neviem, tých pár centov, že či to malo zmysel ušetriť. Ťažko povedať. Toto je pekne precízne vyrobené. No. Ešte som zabudol dodať, zo spodu máme dve LED diody, ktoré nám prisvecujú obrobok. Hodím tam baterku, dám tam dvojku, tu som ešte neskúšal, 2 amper hodinovú. Jaká je tu finta? No, klasika. Toto keď odblokujeme na 10 sekúnd, sa nám to vlastne odblokuje, tak musíme buď podržať tlačítko, alebo musíme stlačiť dva razy za sebou. No, takto, zabudol som ešte ďalšiu vec. Pri každom spustení musíme odblokovať. No teraz. Takto sa mi to podarilo. Je to o zvyku. No, je to nezvyklé. No, tak kvôli tomu, že je tu vlastne možnosť upraviť si to, keď máme smart batériu, nejaké parametre na tej fréze. To skúmať nebudem, nemám smart batériu. Mám dvojku a štvorky baterky a zatiaľ sa mi to javilo, čo som to predbežne len tak trošku
babral s tým, že na tej štvorke to tiež v pohode ide. Takže musíme odblokovať, dva razy stlačiť. Môžeme si voliť otázky. Predvoliť si môžeme otáčky v tom odblokovanom stave taktiež. Tuto som hovoril, zaistenie, demontáž. Máme tu sadu dodaných frézok. Spomeniem len to, že na tejto strane a na tejto strane to bolo zalepené priesvitnou páskou, ktorú prakticky nebolo poriadne ani vidno, takže najprv buď dať dole tú pásku alebo prerezať, až potom to otvárať, lebo ono sa to javilo ako dosť stúha otvárania. Aha, takto z vrchu. No, máme tu drážkové fresky dve, jednu v 45 stupňovom uhle a máme tu vlastne tri fresky s kopírovacím ložiskom. Tieto dve sú ako sa im nadáva, profilové, táto je so zaoblením donútra. Takže na začiatok je s čím robiť. Tu máme vyobrazené aj piktogramy, že vlastne čo nám to robí s tým drevom. Tiež je dodaný kľúč, ktorý ide tamto do toho čierneho veka zastrčiť a hrozne ťažko, hrozne blbo. Tu je tá šeská klieština. Touto hrubou časťou sa to tam vklada. Lebo z tejto strany je to tam úplne navoľno. Ako blbo za mňa. Ja by som to radšej riešil tak, že tú klieštinu si bezpečne vložil sem, aby som ju nestratil. Tu máme ešte odsávací adaptér pre túto veľkú základňu. Na týchto dvoch stranách sa to vkladá a túto sa šrobuje matica. To bude zrejme asi tá matica, ktorá bola vypadnutá v tom kufríku. Takže tu tam vložím. Nie je tam moc priestoru. No, to tam zapadlo. Dobre. Super. Tak toto asi vypadá. No, očividne to sedí celkom dobre, len Tomáš tvrdí, že ten kopírovací nástavec alebo kopírovací krúžok nebol k tomu dodaný. Lebo jasne je tu vidieť, že je tu na to príprava. Pekne vyobrazené brushless. Toto je celkom precízne spravená tá základňa. Akože pekne všetko nalakované. Pekne sú odliaté tie kusy kovové. Tuto som si všimol. Takisto sa nedá, ale stačí to na to odistenie tej základne, ale tuto sa to trošku pletie, no. Nevadí. Za tie peniaze 79,99 si myslím, že to není zlá kúpa. Tento nastavec ten je takisto pekne vypracovaný, to niečo vytknú. Tento plastový, no. Tam by to možno, že nejaké podložky spravili. No. Takisto, do týchto dvoch základní malých sa to vkladá touto drážkou, ktorá je odsiachovaná. Takto, sem tiež. Tuto to pekne natesno ide. A do tejto základne sa to montuje, tu je taký vyčňovok, dúfam, že je vidno. Aby sme to mali vlastne tlačidlami vpredu. Tak, zaistenie. Odblokovať, zarazí stlačiť. Aha. Hm.
Je to dosť nepraktické, akože mne by tam úplne stačil ako vypínač a koliečko regulátora, úplne. Takto je to zbytočne skomplikované, ale je to vec zvyku, no. Za každým. Varavý sláči, no. Za mňa je to ako nepraktická vec, ale no čo už, no, je to tam. Skúsim tú frezu, ako bude vládať ten motor. Dúfam, že to nebude taký zážitok, ako s tou 12-voltovou frezou smiešnou, ktorá absolútne sa mi neľúbila, ktorú som hneď nasledujúci deň vrátil naspäť do Lidla. Ešte som chcel odskúšať túto redukciu s hadicou, ktorá je dodaná k tomu antikorovému vysávaču Parkside. To by mohlo byť dobré na odľahčenie trošku. Tu sa to takto pripojí na stavajúcu hadicu vysávača a ono to pasuje takto donútra. Takže na zmiernenie ťahu akože tej vysávačovej hadice tento priemer hadice nám úplne stačí, si myslím. Takže ono sa dá použiť aj toto. To tam pasuje. Prvé uloženie nástroja. Chcel by som túto malú dražkovaciu frezu. Tá je tuším, že 8 mm. 8 mm dražku robí. Vložiť. Ide dosť hlboko. Tá freska vložiť, ale to sa celkom na doraz nedáva. Minimálne po tú dlhšiu časť. Ukazujem to len tým, ktorí ešte s niečím takým nerobili, tak aby vedeli, že ako tá 8 mm freska je tam vložená. Zabudol som ešte povedať, že do tohto plastového držiaku ide upnúť vlastne ešte aj tento paralelný doraz. Do ňoho sa to vkladá týmito zúbkami. Skúšal som to trošku aj pritiahnuť túto maticu. Ono keď sa to zo spodu trošku nadľahčuje, neviem, no, tento kus nie je moc dokonalý. Dám to na hĺbku nejakých, ja neviem, asi 4-5 mm. Správne by sa malo konať ako výmena nástrojov a podobné veci bez batérie. Skúsim tam náročky tú 2 Ah batériu, aby som vedel, a začnem na 6, alebo budem len na 6 robiť, lebo tie nižšie rýchlosti, neviem, či to má nejaký zmysel. Takže odblokovať a dva razy stlačiť. Povedal som, že idem na 6 a mal som tam skutočne si zapnutú trojku, čo som si nevšimol, a všelijako mi to išlo dookola. Skúsim druhú stranu a otočím si frezu tak, ako by som ju mal držať, a dám to na tú 6. Teraz je tam 6, no. Takže dva razy stlačiť. Tej 6 to ani nevedelo. Ani absolútne nevedelo. Skúsim náročky, čo viem, čo by urobila taká jednotka. Takto, jednotka nastavená. To si otočím, aby som nebol na tej istej dražke. Zaujímavé. Ono to na tie 4 mm ide veselo aj na tej jednotke. To som akože absolútne nečakal. Myslel som si, že
V lepšom prípade tie vyššie, alebo od vrchu tie tri rýchlosti, že budú mať nejaký účinok, ako to býva pri iných strojoch, ale to ťahá. Tak toto ešte otočím. Skúsim tam vložiť tú väčšiu frezu. Tá má rozmer 12 mm. Takže natočiť, mám tam tú baterku, tak sa to nemá. Mám držiť to jak jas. No. Dobre. Mám tú 12. Dám to bez tohto nastavca. Vložím to priamo sem. Dám to tam zhruba, koľko to môže byť, nejakých 8 mm. A rovno začnem s tým. Odblokovať. Zaraz stlačiť. Dám tam... Nemám na tej jednotke, čo to urobí? V tomto jednom mieste bol úzor, to je vidieť. Zobralo aj na tej jednotke. Ale ideálne by bolo, skúsim tú dvojku. Takže na tej dvojke krásne ide. Trojka. Zanorenie. Správne by sa to malo v smere od seba, lebo aby tá fréza to vyhadzovala von, ale v niektorých prípadoch sme aj tak nútení ísť aj do toho opačného smeru. Toto v pohode krásne zobrala 12 fréza a trojka rýchlosť tam bola. Pekne, pekne. Som akože sám prekvapený. Jak to je? Skúsim... Nezaražujem si do stola? Nie. Dobre. Máme tam tento šikmý nástavec. A skúsime tam dať nejakú šikminu. Napríklad nejakých, dáme tuto na tú opačnú stranu tých 30 stupňov. To pohlo, toto to mať pevne zaistené. No, čo to urobí? Takže zblokovať. To je tá trojka. Tam dám štvorku. To ide. O! Krásne ide. No ako výkonovo, to sa nedá. Všetci to tu mám zaprašené. Porovnať s... to 12-voltovou frezou. Absolútne. To bola taká detská hračka a ona mala veľkú chybu, že nemala spodné uloženie. Dosto sú tam tie fresky. Tak to trošku to vyše potiahnuť. Môžem tam dať takúto zablovacú fresku. Čo tá urobí.
nahradili, je ináč cítiť, že sa... No, je tam nejakých 50 stupňov odhadom na tej hriadeli motora. Ale vnútri je vidieť, že sú tam vrtulky, alebo vrtulka, ktorá... Nedáme to do tohto, dáme to do tejto základne. Dávam to správne? Správne, nie? Táto je taká tuhá. Táto je taká najsprávnejšia. Skúsim s týmto. Po správnosti vlastne táto bola na také zaoblovacie záležitosti, ale ide o to, že komu čo vyhovuje a čo má po ruke, čím dokáže spraviť. Takto si to otočím. Nastavíme tam nejakú hĺbku. Dám si tam 6, čo to spraví. Preskočil 6. No, to je málo. Malá hĺbka. Trošku aj gumy, ale tie vidieť, že krásne to zobralo. Narezky tam nemám svorky, aby mi nezavadzali. Dobre. Pečne. Bere bez problémov. Profilovaciu frézu. Je to celé zaprašené, ale to je automaticky. Keď robíte zornou frézou, nechcelo sa mi tam dávať ten vysavač. Mal by som ešte vyskúšať, že vlastne ako to bude s tým vysavačom. Tak, zatiahnuté. Trošku by nám trebalo na tej matke aspoň jeden závit príde. Takže do tejto základne sa to dá vložiť aj drážkami dopredu alebo dozadu. Mal som to opačne vlastne vložené, preto mi nepasoval sklon tých rúčiek. Takže... To je tá česká rýchlosť a pri tých freskách platí to, že pri mekom dreve istotu, treba mať vysoké otáčky, ono to pekne bere. Ten motor ani nevie, že niečo robí. Som tu skúsiť asi drážkovú frézu, tú 12-ku a
čo to spraví, keď ho, alebo či sa mi podarí ho zastaviť. Ten otvor z obi dvoch strán pozrám. Na zaistenie. No, táto išla pekne von. Tu 12 mám tu. Ono je jasné, je to nové. Ešte to ide ťažko, není to tak vybehané. Takže zase to vkladám opačne. Takže tým ovládačom samozrejme to ide. Pridal som tam jednu otáčku na tej matke a dám na plnú hĺbku. Ešte či mi to pôjde spustiť dole. A to sa vlastne tak v skutočnosti fréza nepoužíva. Fréza, keď chceme, aby nám pekne robila, tak sa berú po 3-4 mm, ja neviem, možno že 5, ale nie naraz celá hĺbka, keď robíme hlbokú drážku, lebo zbytočne s tým, keď moc zaťažujeme stroj, tak je tam riziko, že sa nám rozvibruje ten nástroj a nebude nám robiť peknú tú drážku. Môžeme sa tomu čudovať, koľko chceme. Vždycky sa to prechádza, aj keď robíme len na 3 mm, takže sa zoberie raz a potom ešte na čisto sa zoberie druhýkrát. Takže to chcem len skúsiť, že či zastavím. Dám to na jednotku a čo to urobí? Bliká, nič nesvieti, ale vyplo. Takže spustím ešte raz. No. Dám tam bojku. No. Ale pozrite tú hĺbku. Na dvojke samozrejme. Ale účelom bolo toho, aby som zastavil ten stroj. Dám to na trojku. No, na trojku zastavím. Tá istá hĺbka. Takže dám to na štvorku. No, teraz som bol blízko toho uzlu. Dám tam šesku. Ale toto bolo akože extrém. Zastavíme ho, samozrejme. Není to s osmičkou baterkou bol isto rozdiel v tomto, v tej sile. Toto je dvojka. Skúsim tam dať štvorku, ale je vidieť, robí to aj, to je úplne stará dvojka, to je tušujeme prvý môj akumulátor, aký som mal od Parkside. To bolo kupované do nejakej záhradnej pilky. Teraz tam dám štvorku a so štvorkou to už musí byť masaker. No. Tam je už vidieť velikánsky rozdiel, že s tou štvorkou je tam väčšia sila. Hovorím, pri tej osmičke to bude veľká sila. Mám len obavu, koľko vydržia tie tlačítka, aspoň táto folia na vrchu, lebo tiež koľko razy aj nech to má šli, ako sa to stláča. No, ten vypínač by bola lepšia voľba, isto. Dám to na jednotku na tej 4 amperovej baterke.
To na to ide. A na tie jednotky. Trojka. Masaker. Čo som dorobil s tou latou a aké hlboké sú tie drážky. To ťažko povedať. Tá hriadelka. No. To by stálo aj za toto zmerať. Musím pohľadať teplomer. Keď som meral teplotu, nezapol som si nahrávanie, ale nameral som zhruba 52 až 55 stupňov, čisto len na tej hriadeli. Som sa zľakol, že či tam nie je náhodou ložisko vadné, ale tak novom výrobku by to nemalo byť. Či vlastne to púzdro, kde je uložené ložisko, či tam nebude vyššia teplota, nie ani na obale vlastne toho motoru. Tam bolo okolo nejakých 32 stupňov. Batéria bola 24 stupňov, takže nič hrozné. A k tej váhe mal som tam vybité baterky alebo batériu. S týmto odsávacím nasávcom so štvorkou baterkou to váži 2352 gramov. Takže asi tak akurátna váha, aby to vlastne aj svojou váhou uľahčovalo ako vedenie tej základne po materiály, ako to je v pohode. Nie je to úplne ľahučké. A samotný motor alebo motorová časť, keď ju vyberiem, takto. ...880 gramov. To je v pohode. Ešte chcem odskúšať, ako to účinne ťaha ten prach. Mám tu hadicu zavesenú cez strop od vysavača a túto len takú tenku, predsa len, že tá skoro to vôbec nevadí. Tak idem skúsiť na 6. Mám tá 12-ku fresku a len také bežné babranie, ako to bude ťahať. Išiel v jednej výške a dúfam, že je to vidieť, že to celkom pekne rovnomerne zobralo. A na to, že tá latka je už trošku asi skrútená. Celkom fajn, ale s týmto malým priemerom to nie je celkom ono. Dám tam priamo hadicu z vysavača, alebo ten nadmieru, dobre. Ja. Skúsim ešte raz. To je pokus.
celkom 100% najúčinnejší ten nastavec není, ale je to niečo lepšie. Chcem oskúšať na tvrdom dreve, je to strašne stará buková latka, dokonca ešte lakovaná. Dám tam 6 rýchlosť a skúsime niečo. A zasekáva sa tá základňa. Tak toto je, ale... Viem. Zase som išiel ako burán do toho. Zastavilo to, bolo to na šeske. Dosť som tlačil. Samozrejme. Nemám som to chytené, musím to napraviť. Tu mám jednu svorku, aspoň na jednej strane si to zachytím. Aspoň na tomto kúsku. A skúsim ho znova. Vysávaš ťaha riadne, mám tam platené vrecko a už to vrecko je z polovice plné. Som sa pre istotu pozeral predtým, jak som išiel toto robiť a ťaha to výborne ešte aj cez tento nastavec. Späť tej fréze. Teraz som použil hĺbku asi nejakých 6 mm, čo som len tak od ruky dal. Teraz by som chcel vyskúšať nahrány, fresku, profilovaciu s kopírovacím ložiskom. Nedáva to tam úplne návraz, to je zbytočné. Dotiahnuť. Ono to na tú výmenu tých nástrojov oproti klasickým frezám je super. Je to rýchle, môžeme si základňu nehať nastavenú na určitú výšku, môžeme to mať zaaretované. To je super. Skúsim teraz to kopírovanie, jak na tom prvom dreve to by mohlo pekne vypadať. Odsávanie riadne učí, ale to je vidieť, trošku len to prešmirgulom. Nemal som mu moc hlboko vloženú tú fresku nastavenú. Musím si to nastaviť takto až hlboko. Tie ovládacie prvky sú malé. Tie ručky, no trošku mi to vadí, že sú také maličké a aj táto páčka, ktorá vlastne zaaretuje základňu. Skúsim.
vlastne to ešte prehobilo, ktoré drážku na tom tvrdom dreve to veľmi pekne robí. To... Neviem, či ešte skúsim tento. Mám tu drevotriesku. Tu som neskúšal, trošku si to musím spraviť. Mám tam vloženú večkovú frezu, ktorá by mala spraviť takú hranatú drážku. Skúsim. Vysávačom je to oštara, ale hlavne pri drevotrieske to ani ináč nejde, lebo tá hrozne práši. Ja dobre to vysávať, som spokojný. Peknú čistú vedrážku spravilo. Teraz som tam vložil zase 12-kovú frezu, drážkovaciu alebo fresku, aby to bolo vidieť na tej drevotrieske, že ako to robí, ako to zvládá. Zastavilo, nešiel som až tak moc rýchlo. Dobre, skúsim ešte túto tenučku. Teraz tam mám tú 8 mm frezu. Jasné, nerobím to tak, ako sa to správne má. Freza sa má najprv vypnúť a až potom sa môže vybrať. To je zásadná chyba. Tuto som to už viac menej prerezal, lebo som nemenil polohu toho dorazu. Čo mi trošku vadí, že toto je vlastne najbližšie. Alebo najmenšia vzdialenosť nastaviteľná. Niekde som tu mal pravidko, musím ho povedať. Takže pravidko som našiel pri 8 mm freze, keď od pravej hrany rátam, tak je tu nejakých zhruba 62 mm. Niekedy by sa mi žiadalo aj menej. Neviem. Sice. Aha. To som na to zabudol. Vlastne tu sa to dá ešte prehodiť. Opa, tak to tu ukážem. Sú tu dva otvory a záleží do ktorého dáme, lebo ten prvý otvor ide len potadialto, to je vlastne tých 60 mm. A tento druhý otvor, ten už ide dosť blízko, to znamená nejakých 20 mm od kraja asi zhruba. Môžem to zmerať, odskúšať.
To je tak trošku nešikovné, že oni dali tam síce vratový šrob, ale ešte je tam plus podložka, plastová matica. Takto to vypadá vlastne, keď je to v tej druhej diere a vypadá to tak, že ja neviem, na nejakých 15 mm od tej osmičky frezy by sa dalo frezovať ako na minime. Skúsim to, zmerám to potom. Je to správne, najprv vypnúť frezu a potom vysavač. Takto by to správne malo byť. Zmerám, mám to pravítko. A teraz to robí. No 15 som povedal veľa, mám okuliare, ale robí to nejakých 10,5 mm. To je dobre, to je dobre. By som to hanil, a to nerád. Toto je nevýhoda všetkých drážkových frezok, keď robíme po celej dĺžke drážku, tak cez tú drážku nám ešte ani 20 cm, keď sme ďaleko od toho kraju, vyhadzuje piliny, takže ten vysávač to nezobere. Tento nastavec není až natoľko odsávací, mám na mysli. Až tak moc prešpekulovaný, je tu moc veľký otvor z vrchu a to uberá tomu výkonu. No. Až by to bol úplne zanorený stroj v tom, asi čínsky technici to tak mysleli, že ten stroj že bude úplne na maxime a že to vlastne uzavre. No, asi takto to nejako mysleli, ale aj tak je tu furt nejaká fuga. No, nejaká musí byť, ten prietok vzduchu musí mať aj vstup, aj výstup samozrejme. Teraz v tomto prípade by to asi lepšie robilo, no, ale nemuseli to tak hrozne veľký otvor tam. Vložil som tam zaoblovaciu frezu s kopírovacím ložiskom na tom tvrdom dreve. To chcem vyskúšať. Tuto kúsok ešte, to bolo neviem či z húpacieho koníka, kúsok nalepeného kusu, ešte čo bolo otrhnuté, takže tento kus pekne spravilo a tento mi tu preskočilo cez tento vrch, takže tá základňa sa dvihla, samozrejme sa zmenil aj ten oblúk. Teraz som tam vložil zase vypuklú fresku, kopírovaciu. Tiež ešte na tom boku to chcem vyskúšať. Mi vadí táto páčka, že je krátka. Tieto ručky tiež im mohli dopriať neviem, aspoň 3-4 cm navyše. Dobre, ukážem tuto. Tu je tá vypuklá fréza. Toto bolo z toho, mal som malo zanorenú tú frézu s tou profilovou frézou. A ten vôk pekne to zoberie. Není problém. Za mňa je to celkom fajn stroj. Akurát len to by som vytkol
tomuto plastovému nastavcu a to asi až niekedy nájdem nejaký čas, tak trošku to vymeziť, lebo ono keď sa zatvára tá základňa, tak ono tu není moc, ono sa to stiahne, ja neviem, 1,5 mm alebo koľko, ale toto trošku nedomysleli a rátali s väčšou vôľou alebo s tou vzdialenosťou, že koľko sa to musí zatvárať vlastne tá obýmka na tom plastovom nastavci. Ako by som to zhrnul, toto bolo len také rýchle, je to vidieť, rýchle fakt okoštovanie, že ako ten stroj robí. V stroju samotnej fräze to je nie čo podstatného vytknúť. Neľúbi sa mi akože to ovládanie, na to si treba zvykať, hej. Tie tlačítka, áno, to som hovoril, je to kvôli tej aplikácii cez smart batérie, aby sa to dalo nejako sklbiť. Musia tam byť tie tlačítka, asi zrejme. Mne by úplne, hovorím, vyhovovalo nastavovacie kuličko, regulátor, otáčok, klasický a vypínač. Je to rýchlejšie, myslím si, že do istej miery aj bezpečnejšie, lebo tuto zbytočne musíme na to pozerať a není to ako vypínač, že ho nahmatám a nemusím sa naň pozerať. Stroj je primerane ťažký. Výkonovo, no super, akože s dvojkou baterkou som nečakal, že vôbec to niečo dokáže, dokonca ešte na jednotke rýchlosti. Za mňa akože tie rýchlosti, tých 6, úplne to tam postačuje, nemusím tam meniť nejaké rozpätie tých otáčok cez nejakú aplikáciu, pre mňa je to úplne nepodstatné. So štvorkami baterkami pekne to veľmi robilo, s osmičkami, samozrejme s 8 Ah-hodinovými. To už musí byť čupa. Nemeral som nejakú výkonnosť alebo podobne. Čo by som spomenul? Tieto nástavce na to odsávanie. Robilo mi trošku problém v tom, že napríklad aj keď ten obrobok nejak je dobré mať chytený, samozrejme, aspoň minimálne jednou svorkou, aby sa na to nejako neposúvalo. Smerovanie toho hrdla, vlastne ukážem to takto. Mohli to riešiť skôr, aby som tú hadicu mal takto z vrchu. A vtedy je to už zaujímavejšie, ja riešim zvyčajne, keď robím s frezou, aby mi tá hadica nezavadzala a aby mi nejakým spôsobom nepomohla k pádu strojov na zem, tak si to vešam hore na strop, používam na to úplne jednoduchú vec, starý navijak z tých zvinovacích lamp, čo sme na to zvyknutí, kedy si to bolo v mode v kuchyni alebo kde, zvyčajne sme to nastavili v jednej výške a už sa s tým nehybalo, ale tie lampy keď som rušil, tak som si tie navijačiky zobral a je to účelná vec na minimálne držanie tej hadice. Dá sa tá hadica trošku aj pohľovať. Takže toto mohli do budúcna spraviť takéto nástavce. Tá hadica je úplne iný má ťah, takto má ťahať do nejakej strany. Ale keď je takto z vrchu, tak sa javí tak neutrálne. Tento druhý nástavec je v tom istom úhle, no tam by to mohli zmeniť. V tej základni, čo je vlastne zúbok, čo tuto zapadne a tu, tak tamto to nebolo celkom dokonale opracované, tam som to len musel ťuknúť trošku tým šrobovačikom plochým, aby maličký kúsok sa tam odlúpil, aby ten jazyček mal vlastne v čom držať. No, ináč celkom no, to drží. No. Ja som skôr, keď sú takéto ručené veci, skôr to používam bez odsávania, len keď sa robí napríklad drevotrieska alebo niečo také, alebo preglejka, to dosť práši, tak tam ten vysávač je nevyhnutnosť.
Hovoril som, že ten kopírovací krúžok, to je veľká škoda, že k tomu nedodali. Do budúcna by to mohli dať ako samostatné nejaké príslušenstvo tomu, nemuselo by to zostať len pri tejto základnej zostave. Tu vidím ešte veľa možností pre domácich bastlerov, ktorí ešte šelijaké vychytávky k tomu vedia, prípravky vyrobiť. Isto sa k tomu ešte vrátim v budúcnosti, lebo frezy na drevo tieto horné sú, no rád s nimi robím. Je tam velikánsky priestor na to. Tento systém vyberania vlastne tej motorovej časti, to je super. Na to som nebol zvyknutý, mal som klasickú frezu, kde to bolo na pohyblivých stopíkoch a hotovo. Tam to bol trošku problém, také krkolomné, povoľovať tie frezy, zaťahovať tie frezy a podobne. Tu je to akože vyriešené jednoducho. To som rád. Výkonovo, no to som hovoril. Super, aj pekne vypracovaná. Ako táto základňa, tá je celkom schopná. Tu som spomínal, že tu sú dve možnosti upnutia, čo som si najprv nevšimol, moja chyba. Takže môžeme robiť aj do tých 11 mm. Není som moc zvyknutý na tento systém. Ja mám radšej ako tie tyčky z tej gulatiny. Ten plastový nástav, toto je škoda, no. Túto kovovú časť mohli dať na takéto niečo. No. Ináč, keď si to tak zoberiem, že keď to zaistím na ten 0 stupňov, hej, alebo povedzme, že tých 90, hej, tak dá sa to použiť skoro rovnako a je to pevnejšie. Tu to nastavenie výšky. Chýba mi tam trošku, mohli tam dať už nejaké jemné nastavenie, nie len na tomto doraze, ale už keď ju mám zaretovanú, aby som si ju vedel jemnočko pritiahnuť na tú výšku, jak potrebujem. No, trošku, no, toto, ten doraz revolverový, ten mohli spraviť z kovu, z hliníku, takisto, jak je základňa. Ale chcel som v prvom rade odskúšať tieto staré baterky, na to dokonca nemá vôbec ani balancer. A je to krásne, tá 2 amperhodinová takisto nemá balancer a ide to krásne, takže netreba sa toho báť, že musí mať do toho smart baterky alebo takto. Ja si myslím, že pri tých smart baterkách takisto nedoriešili poriadne nabíjačku. Spravili nabíjačku 12 amperovú, ale je to veľké hebedo. Do žiadneho kufriku sa to nezmestí, je to nepraktické. Mohli niečo spraviť, ja neviem, 6 amperovú nabíjačku, a ktorá sa zmestí do kufriku, lebo aj tak v tých kufrikoch je rátane s nabíjačkou 4 amperovou. Takže ja si myslím, že v tom nejako nepostúpili. Mohli niečo také praktické, čo sa do toho kufriku vloží aj do tých starých kufrikov. Volili to takto, tá nabíjačka je drahá. Smart baterka 8 amperová, moc sa do toho nehrniem, lebo tá prvá verzia, tam sú problémy s tými kontaktmi, to je problém a to je dosť zlá vizitka toho výrobcu. Predsa len, že 8 amperhodinový akumulátor, z toho sa čerpajú veľké prúdy a dajú tam slabšie kontakty. To je chyba, mala by byť druhá verzia Gen 2, alebo tak nejak tomu hovoria, že kde už je to vyriešené, kde sú tie kontakty silnejšie. Možno raz ich kúpim, že keď budú za rozumnejšiu cenu. Tuto som to tak brutálne skúšal, je to mäkké drevo, smrek, a je tak vysušené, že je to ľahké skoro ako balza, čo leteckí modelári poznajú. Robí to celkom pekne, ako za tých 79-90 nelutujem, hej, jak sa v tej pesničke hovorí. Je to celkom dobrý výrobok, je to verzia A1, no. Až sa dočkáme novšej verzie, kedy to bude, to neviem, tak si myslím, že tieto
tieto drobnosti odstráňa, ale v základe ten stroj není zlý. Aj výkonovo, aj výdržou si myslím, že je to prínos do tej dielne. Samozrejme, nedá sa to porovnávať s sieťovým strojom na 230 V, ktorý zapnem a fachčím. Neskúšal som nejakú výdrž, ale ľúbi sa mi to, není som sklamaný vôbec tej kúpy, není to zlý stroj. Hovorím svoj názor. Videli ste sami vo videách, čo to dokázalo, ako to robilo. Toto bolo také buránske, no veľká hĺbka, tak sa to nerobí. Takisto treba frezu vypínať, až potom ho odobrať z materiálu. Ponáhľal som sa, priznám, a rýchlo som to chcel odskúšať, aby som vedel, že čo to je za stroj. No. Dobre, na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, prípadne zdieľaním. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.